jej spastardenom blankite. Zvony. Aj ty už občas počuješ smrť tichým bičom práskať. A hádaš, či je ďaleko alebo blízko. Zvon domova ti zazvoní. Kadlúbka hneví láska, v nej odlievali tvoju podobu. Studnička pamäť. Hmatajúca napiješ, a že jej zrkadlí, pomaly čítaš z hladiny svoju tvár. Prezrieš, umieš si špinu a utrieš pot. To temné od hliny, čo si nedal i čo ti ukradli. A takto prosíš domovinu. Buď trpezlivá, vydrž pod nami a sprevádzaj nás v tomto ťažkom čase. Jak matky ticho pohybujú perami, keď dieťa vraví básy. Len tak a stále 3 dni pred stvorením je tento národ. Hruda počatá dejinami, ich bruchom pokoreným prenášaná. A nič sa neráta. Ľútosť, nič hnev, môj mlčanlivý hráč. Len slepec osud takto zanevrie. Tak nevidomo udrie, že tu plač nepomáha a bolesť nemá zmyslu. A tomu dole, tomu na dreve, dá hubu s octom, polievočku kyslú. Dá chlieb, že kameň pod zubami škrípe, keď zahríza. Len tak, len tak. Domov tvoj. Už váhavo a v strachu hmatáš nohov a skúšaš. To pod sebou. Je ešte tam a drží. Unesie ťažký dom a ešte ťažšiu báseň. Alebo prelomí sa tenučké. A dobré leda nakresliť mdlú siluetu, obrys tvojho tela, kadiaľ si prepadol, už ničí so snom bláznovým. Vyschnuté studničky. Ako keď zomrie psík, tak zhasne prameň. A nemá voda, po roky nemoverná odíde od nás. Preč, do nedozerna. A budeš márne odvaľovať kameň, jej hrob je prázdny. A čo sme mali, už nemáme, len vieme. A vietor, prach a hlina zatlačia tie vylúpené očné jamky zeme. Bolesť sú stromy s bokom Kristovým. Sú šľahy blesku. Z neveternej strany toho, čo neprichádza, iba náhle je. A skrze bolesť nenáhlivo trvá. Takto udrie bič. Tak tragédia vypaľuje čísla na chrbty svojich. A že si pritom bolesť prosí meno, pokrstíš si ju Zuzanka. Mikroprocesory. Za časov prísneho a staručkého boha chodieval osud k nám na olovených nohách. A teraz nechodí. Jak lavína sa valí a sníma z účelu už nielen tvoje svaly, pot, tvoje výkupné. Už chce tvoj mozog, človek. A k čomu budeš ty? A prečo budeš? Povedz. Nestratíš miestenku? Zem predsa dala slovo, že vezie iba to, čo na nej má svoj dôvod.
okno. O údivu zhlboka vychodiace. Koľkokrát s hlavou na zrube skúmal som tvoje premenlivé sklá a striehol na Boha za nimi, alebo diabla, tušiac už, že spojení sú ako obrázky na hracích kartách. Studňa. Ja som sa pýtal, ty si mlčala. Vydala si len žabku. Tvoje kamene vždy potiahnuté zeleným, ako stôl najvyššieho súdu, sa leskli. Striežku vydala si nad sebou a hlavu zvedavého niesla si ako Salome na lesknúcej sa mise. Okno na dome nikoho, čo som chcel tebou vidieť. Kam? Nevediac, že okno býva oknom len pre tých vnútri. Že Boh sa zhora díva do okien ako do studní. A práve takto háda, čo je v nás. O, obruč, okov, prsteň záľudný. Snežienka, buď pozdravená drzosť neviniatka. Z podzemných hlbín na lúčku preliezť už prvým pórom zeme. Medzi dvere len odchýlené vložiť nohu, šiju slabúčku. A smiať sa. Skús. Už nezavrieš tie dvere. Vždy ženská sila krehkosti, kde sa to v tebe berie? Odvaha byť. Kto si? Povedz mi, kto si? Kto si, že chodidlami bosí tak bez ustania roztáčaš ten hrnčiarsky kruh zeme? A čo je z toho za krátky deň nádob? Na živú vodu, na zlaté vajíčko od nevidomej sliepky a škrčach cestou z potoka sa rozbije. Tu čriepky, že sú z hliny, hlinou prihrnieme. Máličko bledý pritom a takým tichom tichý, že ako výbuchy sa rozliehajú v ňom neudržané vzdychy. A ty len hnetieš, točíš. Svoj vlastný pán, svoj kočiš.